FK Inter Bratislava, tak to bol súper domácej Lokomotívy Devínska Nová Ves v 8. kole 3. futbalovej ligy. Obidve mužstvá v predchádzajúcom kole bodovali vonku naplno a tak sa čakalo, ktoré z nich si trojbodový zásah udrží aj v tomto zápase. Papierovo bol na tom lepšie Inter, ktorý bol jasným favoritom tohto duelu. Devínska, ktorá zatiaľ doma nevyhrala, však mala silnú motiváciu, veď víťazstvo nad jedným z ašpirantov na postup do vyššej súťaže by bolo jasným signálom pre ostatné mužstvá, že sa skončili časy, kedy si sem súperi prichádzali pre body a treba s ňou rátať ako so silným tímom. Obojstranné počiatočné oťukávanie skončilo už v 7. minúte, kedy po priamom voľnom kope Ondríka a následnej načechranej hlavičke Špaka mal Šalamón už plné ruky práce. Na opačnej strane po štandardke Matiáša dal o sebe vedieť Sopuch, ktorého volej minul bránu Hozu. V 22. minúte sa na prehok strelil Anguš a veru lopta len tak lízala brno brány domácich. Koncom prvého polčasu sa snažil ešte presadiť v útoku Jozef Lacko, no v súboji s robustným Majerníkom nemal šancu. Posledné slovo v tejto časti hry a takmer gól do šatne mal Felix, no našťastie pre Lokomotívu netrafil do čierneho. Začiatok druhého polčasu lepšie vyšiel domácim a už v 52. minúte pekne zbehol po krídle Jozef Lacko, ktorého spätná prihrávka našla Bakara. Posledne menovaný bez prípravy trafil len Saba, od ktorého sa lopta odrazila do bezpečia. Z následného rohového kopu to však už prišlo. Po strele Šimoníka a dorážky Bakara napokon loptu do siete Interu doslova pretlačil na dvakrát Jozef Lacko. 1-0. Inter sa samozrejme s týmto stavom nechcel zmieriť a po priamom voľnom kope sa snažil napodobniť gól domácich. No Bombala a ani padajúci Kubala neprestrelil výborne chytajúceho Šalamóna v bráne Lokomotívy. Vári najväčšiu šancu na vyrovnanie mal nikým nekrytý Felix, no športové šťastie sa tento raz priklonilo k domácim a jeho strela skončila na brne Šalamónovej brány. Ďalší priebeh hry nebol len o snahe Interu vyrovnať stav stretnutia, veď to, čo pripravil Tadeáš Lacko Bakarovi, to sa dá nazvať len futbalovou lahôdkou, žiaľ pre Lokomotívu bez konečného efektu. Tadeáš Lacko neskôr ukázal, že vie nielen pekne prihrať, ale že je aj brilantný technik a jeho následná strela tesne minula brvno Hozovej brány. Veru bolo sa na čo v týchto chvíľach dívať, čo potvrdil pre zmenu z druhej strany Šimoník. Interu sa už v nadstavenom čase naskytla ešte šanca na vyrovnanie, ale Kubala v dobrej pozícii mieril vedľa brány Šalamóna. Lokomotíva Devínska Nová Ves, FK Inter Bratislava 1-0. Pán tréner, Inter prišiel do Devínskej zrejme určite v úlohe favorita, pretože jeho ambície sú určite jedine postupové. Ako vidíte spätne tento zápas z pohľadu hry vášho tímu? K ambíciám len toľko, teda, že my sme ich oficiálne deklarovali a myslím, že takých akože ambicióznych, ako sme my, možno ešte s lepším zabezpečením je viacej. Len jednoducho to nepovedia, oficiálne to nedeklarujú, takže z toho pohľadu to vyzerá, keď sme boli jediní, ale iné mužstvá sa posilnili výrazne, povedzme oproti nám, majú skúsenejšie kádre, takže, ale prečo by sme si nestanovili ciele, samozrejme je to v klubovej filozofii. Čo sa týka dnešného zápasu, tak škoda, videli sme dobrý zápas, mrzí ma tá nula na konte našich strelených gólov, pretože šance sme nejaké mali a si myslím, že zápasu by skôr svedčal nerozhodný výsledok, ale domáci dotlačili tam ten jeden gól v podstate a my sme vyrovnať nedokázali. No, zrejme asi ste doplatili na ten prvý počas, ktorý bol, by som povedal, z takého pohľadu viac vo vašich rukách, že mali ste územnú prevahu a aj teda ste si vytvorili šance. No a ten druhý počas, zrejme asi ten začiatok vás zaskočil a už potom aj možno aj tá psychika hráčov je trošku taká asi labilnejšia. I keď neviem, jak máte skúsené mužstvo. Máte tam tiež kopec mladých hráčov? Tak mužstvo je mladé, sú tam dvaja skúsení hráči, ale na margo, reakcia tam bola. Však tam bolo Brvno, obrovská šanca ešte v závere.
keď rozhodca ukázal, že sa budú nastavovať 3 minúty, tak strihol to po 2 minútach, neviem prečo. My sme jednoducho už začali hrať vabank úplne v závere, prešli sme poprehádzali hrácké pozície a hrácké funkcie tak, že sme išli do absolútneho rizika, aby sme aspoň ten bod odtiaľto získali, ale bohužiaľ hráči, ktorí mali svoje šance, nevyužili a domácich aj, myslím, že brankár dobre podržal, takže škoda toho, ale tak ideme ďalej, jednoducho súťaž ešte len v štvrtine, takže ja dúfam, že ďalšie zápasy snáď sa nám podarí nadviazať na lepšiu sériu, ako bol dnešný zápas. Aké sú prvé pocity po tomto zápase? No určite fantastické. Inter má cvenk na našej linke, je to jeden ašpirant na postup a my sme sa na nich, ja si myslím, že veľmi dobre pripravili, chalani dali do toho srdce, bojovali, mákali a ja si myslím, že aj na to, že sme hrali s Interom, ktorý neprehral ešte vonku, sme si vytvorili dosť streleckých šancí a ja si myslím, že sme vyhrali zaslúžene. Prvý počas ten Inter, dá sa povedať, že mal takú územnú prevahu, aj si vytvoril nejaké šance, nedá sa povedať, že je celkom čisté, ale v druhom polčase dá sa povedať, že ten začiatok sme veľmi dobre zachytili a ten Lackov gól nás vyslovene postavil na nohy. Súhlasím, cez polčas som nabadal chalaňov, aby si začali viacej veriť. Hlavne tí mladí hráči, jak je Joško Lacko, Miro Daniel, predsa Mirko Daniel má 18 rokov a ja si myslím, že prvý polčas mal takú trému, v druhom polčase fantasticky ožil, zakrýval ten priestor, čo som ukázal, hral veľmi dobre potom, škoda, že sa zranil, ale hovorím, cez polčas som mal taký dohovor s chlapcom, že s tým Interom sa dá hrať, majú si viacej veriť a oni to splnili a ja si myslím, že druhý počas sme hrali fantasticky. Mužstvo sa priebežne doplňa, dá sa povedať, že ten káder už sa sceluje a je taký konzistentnejší, lebo fakt akože dneska aj tá defenzíva bola v celku dobrá. Ja súhlasím, lebo príchodom Peťa Sopucha z Dolného Kubína, mladého Vaška, sa tá defenzíva ako scelila, lebo do tej ofenzívy my sme hrali zápasy, len sme nedávali góly a dneska aj hovorím, dneska sme si vytvorili šance a chalani boli proste úžasní dneska. A ja by som chcel pochváliť aj divákov z Devinske, boli tiež fantastickí, boli ozaj 12 hráčom, chlapcom zatleskali pri dobrých akciách, proste žila celá tribúna a hovorím, klobúk dole aj pred divákmi z Devinskej. Dúfam, že týmto výkonom ich prilákame znova na náš štadión a budeme im robiť len radosť. Pán Zukal, vy ako v pozícii generálneho manažera, dá sa povedať, ešte od prvého kola stále doplňate kader vhodnými typmi hráčov a určite vaša práca nie je zanedbateľná v tomto smere, teda a smerom k výsledkom tohto mužstva, i keď začiatok bol taký, že teda sme dostávali tie facky od každého supera. Tak ja som predovšetkým rád, že dneska sme vyhrali, lebo sme potvrdili to, že náš káder není taký zanedbateľný a ja si myslím, že nás kto dával do pozície outsidera tejto ligy, ale už teraz sme potvrdili, že nakoniec za tú ligu máme a môžeme kľudne ju hrať a v pohode. Ten káder sme naozaj doplňovali v pochode, lebo ten júl to bol jediný mesiac, ktorý bol v príprave a teraz sme posunuli takisto 2-3 hráčmi, hlavne spomeniem Petra Sopucha z Dolného Kubína, z druhú ligu hrával a to už bol dneska aj vidieť, že tam istota v tej zadných radoch bolo. Nakoniec aj Vaško, Andrej Vaško posunuli takisto defenzívu a dneska sme naozaj vyčakávali a na svoju možnosť a potvrdili sme to aj dobrým výkonom. Dostáva mužstvo, dá sa povedať, takú definitívnu podobu už, alebo ešte rátate s príchodmi nejakých posil? Ešte by sme chceli posilniť do konca septembra minimálne jedného záložníka. Mám v rokovaní ešte 2 hráčov, ktorí sú potenciálni, ktorí môžu prísť ku nám do klubu, ale fakticky ten tým je už v takej podobe, možno 1-2 hráči ešte prídu.